Hej, zdravíčko priateľa, peláci a peláčky. Moje meno je Selasi a vítam vás pri ďalšom dieli z našich testoviniek. Dneska tu máme veľmi zaujímavú vec. Krásny, nádherný mobil Huawei P9. Počúvajte, tento telefón som prvýkrát videl asi pred 3/4 rokom alebo pred pol rokom u KSI-a, viete, ten černošský anglický youtuber. On ho dostal a mal ho testovať, hej, a natáčal s ním nejaký vlog na svoj hlavný channel a keď som videl tú kvalitu toho foťáku, tak ma normálne pretočilo 100 000 krát na dve strany a normálne som bol, že what? To vážne toto dokáže telefón? Bol som z toho totálne mimo. Budem ho testovať na svojom vedľajšom channeli. To znamená, že si ho zoberiem a celý deň s ním budem chodiť a budem s ním aj fotiť na svoj Instagram. Obidva linky máte dole v popisku videa na môj Instagram aj na môj vedľajší channel, takže sa môžete tešiť na to, ako to bude vyzerať a ja som tiež veľmi zvedavý, ako to bude vyzerať. Otvoríme. Neviem prečo, ale som strašný úchyl na krabice, to už viete, a keď je niečo pekne zabalené, tak to hneď tomu produktu zvýši hodnotu aspoň citovú o 1 500 000%. Takže poďme na to. OK. Veľmi, veľmi pekné, veľmi zaujímavé. Toto si položíme takto. Pekne, nech to tu je. Oh. Dobre, veľmi príjemne sa telefón drží. Zozadu máme senzor, takže je to easy, keď máte telefón, stlačíte takto. Píp. Zo spodu máme jack, kábel na nabíjanie a reproduktor. Z ľavého boku máme slot na SIM kartu. Z pravého boku máme zamykanie, odomykanie telefónu, zvyšovanie, znižovanie hlasitosti, predná kamera a ďalší reproduktor. Ó, dobre, dobre, toto sa mi ľúbi, čekujte to. Slúchatka a nabíjačka, adaptér a manuál. Môže to byť takto pekne zabalené? Toto je kábel na nabíjanie. A čo je potom toto? No jasné, to je adaptér. Sem pichnete klasické micro USB a môžete ho pichnúť do mobilu. Oh shit. V balení som nikde nepostrehol taký ten cuplíček, ktorým sa môže vybrať SIM karta a to je veľmi zlé, pretože ak to tu nie je... Á, samozrejme, že to tu je. Hneď ako som to vybral, máme tu možnosť na dve SIM karty alebo jednu SIM kartu a jednu SD kartu. Najdôležitejšia vec, čo chcem otestovať, je fotoaparát. Jo, zdravím všetkých, tu je Mename Selasi a práve používam prednú kameru na foťaku Huawei P9. Čaute, čaute, čaute. A zadná kamera je ako na tom, ukáž to. Vyskúšame preostrovanie. Zaostrené na krabicu. A zaostrené na foťák. Ty kokos, hej, ale to je dosť v pohode, ukáž. Máme tu panorámu, nočný záber, špeciálne efekty, časozberné snímanie, spomalenie, dokonca aj spomalené video. Ty kokos. Ja som strašne zvedavý, ako to bude fotiť vonku, keď to budem testovať. Vďaka rýchlo nabíjačke dokáže tento telefón nabiť o 40% rýchlejšie. Ako som už spomínal, máme zozadu otlačok prstov, takže si dokážete odomknúť telefón len priložením prstu. Kam ide tá technika? Pozrite, vyťahnem telefón, píp, stlačím a volám. Predný fotoaparát má 8 megapixlov, zadný fotoaparát má 12 megapixlov, telefón má 5,2 palcový displej, ktorý je Full HD a má 16,7 milióna farieb. Túto informáciu musím prečítať z telefónu. Procesor Huawei Kirin 955 64-bitový, 8-jadrový, 4x2,5 GHz plus 4x1,8 GHz. Telefón fičí na Android 6.0, konkrétne tento model má 4-gigovú rámku a 64-gigové vnútorné miesto, USB typu C, čože vlastne vysokorýchlostné USB, zvládne to 4K video, zvládne to spomalené video, zvládne to časozber. Tento telefón ma veľmi, veľmi prekvapil a dúfam, že ma ešte viac prekvapí, keď ho budem testovať. To bude všetko k dnešnému videu, dúfam, že som sa trošku o mobilných recenziách poučil. Dúfam, že som vám povedal všetky zaujímavé informácie, ktoré ste potrebovali vedieť k tomuto telefónu. Nezabudnite sa pozrieť dole do popisku videa, kde máte link na môj Instagram, link na môj vedľajší channel a link na špecifikácie k tomuto telefónu. Nehovoril som informácie ohľadom Wi-Fi, ohľadom siete a ohľadom kodekov, ktoré tento telefón zvládne, to všetko sa dá nájsť tam. Hlavnou pointou tohto videa bolo ukázať vám telefón, ako vyzerá, predstaviť jeho základné funkcie a vyzdvihnúť jeho foťák, pretože je naozaj špičkový a bombastický. Ďakujem, že ste sledovali tieto testovinky. Vidíme sa pri ďalšom videjku. Big up! Pú!
Tak ja som zvedavý, čo tento telefón dokáže. Je veľmi pekný. Dneska, neviem prečo, ale dneska má strašne veľa ľudí potenciál robiť telefóny strašne veľké, hrubé. Keď som napríklad otváral ten Zenfone, tak mi prišiel strašne obrovský. Jak to tam teraz napchám? Ale tento telefónik sa veľmi dobre drží v ruke. Som zvedavý, ako dopadne jeho testovanie.